Spoločnosť Velkon bola založená v roku 2002 ako subjekt, ktorého jediným poslaním a víziou bolo priniesť kvalitné a odborné riešenia v oblasti bezbariérovosti na Slovensku a byť tak profesionálom v oblasti montáží a servisu zdvíhacích zariadení pre handicapované osoby. Po pár rokoch tvrdej a neúnavnej práce sa Velkon stal lídrom na trhu na Slovensku. Dnes je jeho dominantná pozícia v tejto oblasti zabezpečovaná kvalitným servisným a obchodným zázemím v rámci celého Slovenska. Spoločnosť Velkon má dnes 25 zamestnancov a pracovníkov, vrátane vlastných revíznych technikov po celej krajine. Na Slovensku máme už viac ako 1000 spokojných zákazníkov, o ktorých sa staráme počas celej doby životnosti zariadenia. Zabezpečujeme odborný, promptný, záručný a pozáručný servis. Velkon je zároveň jedinou firmou v oblasti bezbariérovosti, ktorá je držiteľom certifikátu kvality ISO 9001. Naša činnosť sa delí na dve základné oblasti, a to bezbariérové prístupy a stropné zdvíhacie systémy. Na obidve odvetvia má Velkon osobitne vyškolených špecialistov. Obchodní zástupcovia a konzultanti v regiónoch sú pripravení každému klientovi priniesť riešenie na mieru jeho požiadavkám a priestorovým možnostiam. Spokojnosť a dlhodobo dobré meno medzi našimi zákazníkmi je pre nás najdôležitejším kritériom úspechu a cieľom, za ktorým ideme. Zriadili sme preto non-stop bezplatnú telefonickú linku pre nahlasovanie porúch a poradenstvo ohľadom bezbariérovosti. Pre dosahovanie vysokej kvality starostlivosti o našich klientov sme zaviedli v našej spoločnosti sofistikovaný informačný systém, vyrobený na mieru potrebám našich klientov. Velkon, zostaňte slobodní.